Povedal som mu, že si má veriť, ale ja som sa s ním dostal proste tak, že kamarátka sa spýtala kamarátky a to je proste najlepšie, keď sa pohybujete v dobrých kruhoch, tak sa vám to potom vyplatí a to nehovorím ako nejak, že by som zmýšľal, že proste teraz idem všetkých využiť, ale nie, proste pohybujte sa medzi takými ľuďmi, ktorí sú tak dobrí ako vy, alebo možno ešte lepší. A proste ten dobrý kolektív, to dobré prostredie sa vždy vyplatí, lebo keď sa stretávate s úspešnými, tak sa na vás vždycky niečo nalepí. A takže ja sa strašne akože učím a teším z toho, že som s takýmito ľuďmi v jednej miestnosti a trávim čas. Proste to sú ľudia mladí, okolo 22, niektorí 25, ale proste mladí ľudia, ktorí cestujú po svete. Vieš, proste pre niekoho možno nereálne destinácie a oni si tam idú, lebo si na to dokážu zarobiť a svojou šikovnosťou sa tam proste dostanú. A tak to má byť. Tak to má byť. Ja som taký istý, alebo chcem byť taký istý. No a proste sa to lepí na mňa.